Prezidentom Slovenskej republiky mal byť Robert Fico, nie Andrej Kiska. Aj takto sa vyjadril bývalý sudca Najvyššieho súdu Štefan Harabin. V prezidentskom úrade bol daňový podvodník. To znamená, že voľby mal vyhrať pán Fico. Bude nutné novelizovať zákony o prezidentských benefitoch. Ak sa nenahneváte, je billboard pani Remišovej, ktorá hovorí, že treba zobrať majetok nelegálne nadobudnutý podvodníkmi. Ja neviem, či ona potrebuje ďalekohľad. Však stačí, keby sa dnes pozerala na tlačovej konferencii, teraz neviem, či pán Kiska stál naľavo alebo napravo od nej, no viac kovaného podvodníka, ako je pán Kiska, nevie nájsť na svete. Ten by ukradol aj mŕtvemu kabát. Daňové pozemkové podvody. Prosím, a raz sa ma na to pýtal pán Korda, že prečo tak hovorím. Pán Korda, on sa reálne priznal k týmto trestným činom. Pán, prosím, ešte stále hovorím ja. Lebo prijal inštitút účinnej ľútosti. Ako náhle príjmite inštitút účinnej ľútosti, musíte sa priznať k spáchaniu trestnej činnosti. Preto sa na tom výborne zabávame, že pani Remišová hovorí o odoberaní majetku rôznym podvodníkom a jedného z najväčších, aký na Slovensku, na slovenskej politickej scéne existuje, stojí presne vedľa nej ako líder kandidátky. V týchto dňoch sa rozhoduje, či Slovensko je alebo nie je mafiánskym štátom. Sú mafiánske praktiky, keď sa utajované dokumenty vyťahujú a používajú proti občanom našich krajín, proti politikom. Ak dnes takéto mafiánske praktiky sa používajú proti hlave štátu, žiaden občan, ani jeden na Slovensku si nemôže byť istý, že takéto mafiánske praktiky nebudú použité aj proti nemu. Dnes som zavolal ministra financií a požiadal som ho, aby pred mojim odletom do Spojených štátov do pondelka do 11. hodiny, aby prišiel a vysvetlil mi, ako je možné, že utajované informácie unikajú. A aké vyvodí z toho dôsledky. A toto ale je otázka pre celú našu krajinu. Bude Slovensko mafiánskym štátom? Správme všetko preto, aby sa toto skutočne stalo. O odvolaní obžalovaného Andreja Kisku za daňový podvod mu vlani Popradský okresný súd uložil podmienku a peňažný trest. Bývalý prezident na pojednávanie neprišiel, pretože je na plánovanej pracovnej ceste v Česku. Kiska si mal vo firme ešte v roku 2014 zaúčtovať náklady na prezidentskú kampaň. Vratku DPH vyše 155 000 eur daniari po kontrole odmietli vyplatiť. Za podvod dostal trest odňatia slobody vo výške 2 roky s podmienečným odkladom na 3 roky. Advokáti obžalovaného trvajú na tom, že skutok nebol trestným činom.